Čaute ľudia, dnes som tu a mám tu song Styl a prerod. Počúvajte pozorne. Keď prídeš domov zo školy, hodíš tašku do rohu. Ideš hrať Roblox, Styl a prerod spavneš sa, spavne ta, sahur, to, sahur, korn, sahur, tik, tak, sahur, tunk, sahur. Potom vyvneš, potom do nitry sa robáky. Potom Aura Farm kupuješ. Ideš večer hrať event, Styl a prerod, spavne sa ti. Tunk, sahur, spavne sa ti. 6, 7, los, 6, 7. 6, 7, 6, 7. 6, 7. Styl a prerod. Ľudia, keď chcete part 2, dajte na toto video like, koment a odber. A napíšte mi na ten koment, že chceli by sme ďalší part, alebo ďalšie iné video, alebo aké video by ste chceli. Dobre ľudia, čaute, vidíme sa na budúce.